To má tak dobrú postavu. Nevyberaj z katalógu Chip and Dale's, ale nevyberaj ani pupkatých. Á, mám. No, dávaj. Dávno sme ho nevideli. Obľúbený, sympaťák, Pindio. Má krstné meno Peter? Nemá. Ale Pindio má 40 ledva. Pico. Ale tiež alebo, nemá, tiež alebo nemá 50 ešte. Nemá 50 ani náhodou. Opýtame sa správne, ak ideme smerom Picom. Ideme do Karibiku, keď do ideme. Do Karibiku. Takže Pico to nie je určite. No. Mohol by to byť Jopo ináč. Mohol by to ale byť. Ale on tiež nemá toľko rokov. Ale vieš čo? Ale on sa tak tvári. Jopo, vieš tam pri tom karibskom rume tam to. My sa poznáme s našim hosťom. Konkrétne ty? Áno, ja. Poznáte. Spolupracovali sme na niečom? Áno, áno. Súviselo to s hudbou. S hudbou. Jopo, to bude Jopo. Súviselo to s hudbou a súviselo to dokonca aj s nejakými koncertami turné po Slovensku? Áno. Hej. Či vie, čo je No Pasarán a Patria Muerte a Venceremos a... Un, dos, tres. A Cuba Libre. A chcem sa opýtať... Cuatro formaggio e inefero. To nie. Nie je náhodou náš tajný host aj mladým otcom zas opäť? Je. No. Jasne, no. Že to je. Môžeme dať dole, už Joseph, to povie. Nie, nemusíte to povedať. Marian, vyslov to meno. A teatrálne. Naháňali sme sa po diaľnici pred 15 rokmi. Ako malé deti. Ako malé deti na autičko. To je to teatrálno, ešte. No, prepáč. Dámy a páni, Jožko Poláček. Jej, to by bol problém, keby som to neuhádol. To by bola ostuda. Marian. Hola, hola, ¿qué tal? Mohla by to byť možno láska, keby si mi zavolal. Odľahlo, je to vidieť. Jozef Poláček, poznáte niekto ešte vlastne pod týmto menom, lebo ty si odjak živa, Jopo? Áno, odjak živa som. Myslím si, že áno. Áno, a na Kube ti ako hovoria? Hiboletiek? Ne, na Kube ma volajú senior. Senior? No, to aj mne senior, španielsku povedali. Senior. To nehovoria senior. Ale... hovoria mi Jose. Jose tam Jose, si? Alebo Josef. Josef. Ako dlho už siš na Kube? 12 rokov. Si už taký naturalizovaný Kubanec? Mám už aj kubanské papiere, aj ako kubanskú ženu, polokubanské deti. To viem. Kubanské korytnačky, kubanských papagájov. Ako, áno. Keď ideš na Kubu, ideš domov? Idem do svojho druhého domova, tak by som... Doma som tu stále, toto je akože primárne, ale tam som tiež doma. A oni vedia, že aký zárez showbizvisovi si urobil na Slovensku? Iba ty úplne, že blízky. Moja žena to vie, tak to je to, ja. Ale ona to zistila až potom. Keby si nebol celebrita, si stále slobodný. Takže... ale to... Preto som sa stal celebritou kedysi, áno. Že, či to tak vnímajú, že prosto na Slovensku si známy človek a prídeš na Kubu a tam ťa asi na ulici každý druhý nepozná ako tu? Nevnímajú to. Ja tam žijem úplne iný život. Akože vie to moja žena, vedia to moji biznis partneri dvaja, vie to moja svokra, áno, asi to je všetko. No a ten biznis, ten ma zaujíma. Čo tam robíš? Čo ťa na tú Kubu, ja som taký okrem aktivný, krásnej manželky, jasné, priviedlo? Som aktívny dôchodca, popri tom dôchodku, že starám o deti, to je prvoradé, ktoré teda máme 4, tak budujem, staviam a teraz riešim jednu distribučnú firmu logistickú, takže taká normálna robota. Je to biznes. Dena. Deti učíš aj po slovensky? Deti vedia po slovensky, jasné. A manželka už sa učí po slovensky? Manželke sme teraz cez víkend dohodli učiteľku, vyzerá to tak, takže mohla by brať nejaké hodiny slovenčiny. Ona chce veľmi. Keby si dostal zasa ponuku? Čo? Išiel by si do toho ešte? Išiel by som do niečoho, čo by ma fakt bavilo. Čo by ťa bavilo? Keby tam bola napríklad... Hit paráda už by to asi nebola, alebo nie. Tak sa bavíme o tej deke hit paráda, ktorú veľmi dobre poznáme ešte stále všetci. Do ja čoho neviem, by si teraz išiel, keby... Vieš, Vlado, ja som tak, že som otec, manžel, mám rád pozitívne veci, som rád, keď sa koná dobro. Proste ja neviem, čo s tým spravíme. Vieš, nič, taký program nie. Nič, presne. Vieš, ja mám rád, keď sa ľudia stretnú a sú milí, pozitívni a jednoducho ten život plyne tak pekne. Vieš, ako nám plyne na tej Kube, že tam sa ľudia stretnú a majú čas. Vieš, ja si pamätám scénu, sedel som v kaviarni a išiel chlapec s bicyklom a dievča. A začali sa rozprávať. Ja som dopil kávu, zaplatil som, odišiel som, nakúpil som si neviem čo. O hodinu a pol som sa vrátil cez to námestie. A už ona mala biele svadobné šaty. Nie, a oni tam stále stáli a sa rozprávali. Vieš? A tam sa ľudia vedia pekne porozprávať. Bez stresu, bez toho, že píšu mi, volajú mi, sorry, akože mám tu nejaký byt. Ne, ako sádni si. Máme vieš? Čas, manáňa. Lebo keď nemáš čas, tak nemáš nič. Jasné, tak to v živote platí. Presne tak.
A toto si sa ty musel naučiť až na Kube. Áno. Musel som ísť boli tomu 10 000 kilometrov. Tak niekedy ťa zavolám aj ja na dobrý rum, na dobrú cigaru a uvidíš, že niekedy sa podarí mať aj na Slovensku. Budem sa tešiť, Vlado. A ja. Ďakujem veľmi pekne. Jozef Ďakujem. Jopo Poláček na Štajne. A ja verím, že sa vám inkožne to páčilo a že vám bolo dobre tak, ako nám tu všetkým v štúdiu. Ak áno, nech je to pozvánkou na budúci týždeň. Budeme sa tešiť. Pekný večer. Ježišmaria. Som taký šťastný, že ten Fero je. Ivan, si strás čelo, brácho. Ty si strás čelo. Hej, vy si to ešte pamätáte, hej? Áno. Povestné čelo? Všetci si to pamätajú. Takže ja sa opýtam, je to... Ale to čelo? Konečne nie je moje čelo. Ja som tak šťastný. Dnes, Marian, boli čelo. Infuska ti šlape. Feriho čelo. Feriho čelo. Pericello. To je krásne talianské slovo, ne? Pericello. No hej. Pericello. Pericello. Bože, ak toto milujem, keď to mi robí niekto cudzí.